dávajú pozornosť. A takže hasičskému sportu venujú pozornosť, pretože dnes sú rokové natáčky, ale musíme sa zastaviť. Podarilo sa to na druhý krát, počuli sme iba jeden výstrel, ale sledujeme problémy na základní, košík robíme arbitra, zapájame takto na Šribarovú pečku, veľmi kostrbato, ale už sa vám podarí snáď kávať vodu. Ktoré prvom kole dosiahlo čas 26,88, jeden členík družstva, je to košíkar, povedal, že ak sa tomuto družstvu podarí dosiahlo čas po 20 sekúnd, kúpi každému flašu a myslím, že to chce aj robiť. Asi to aj stále trápi tu svojím košíkom a určite ten čas je on, kde nepôjde po 20 sekúnd. Samozrejme, prvom kole 26 a stále môžem sa vykovať. Ale chlapci to nakoniec ukončili. Tak ostáva pre nich výsledný čas prvého kola 26.